Krištof, super! Ešte jeden! Ešte jeden! Vyššie! Podnohy! Vyššie, voda šetáčky! Ľudí, švať! Ondrík, chod na svoje, Ondrík! Chod na svoje, Ondrík! Pretože rýchlejšie, Liďo, hop! Z jedničky, hop! Nábehy tam! Odbehať, poď! Pripravte si to, neponáhľaj! Priprav si to, kľud! Kľud, daj si naspäť! Tak, priprav si to! Hoď, Ondrík! Hop! Ježišmária, tento človek postáva. Dobrá lopta. Teraz, hop! Výborná. Fantastická. Áno, Kubo. Dobre, dobrá akcia. Aj Vojko. Dobrá prihrávka, dobrá. Filip, rozbehni! Pomáho. Janko, zahraj, hop! Vyves, vyves! Ale zatváraj priestory teraz, zatváraj priestor! Môžeš, Lidia. Ondro, poď! Ďaleko si! Pane Bože. Áno, Krištof. A rozťahaj sa, poďme, dávaj. Nájdi si priestor. A trošku behaj navyše. Výborne, Chláň, to je ono. Istý. Áno, Liďo. Ale prečo mu dá do behu, keď je pri ňom 2 metre? Poďte. Čiari! Nabeh! Neprejde! Dá ho vytlačaj! Pomôž si dozadu! Výborná lopta, fantastická lopta. Jeden. Zavri ho. Áno, Krištof! Super, Krištof! Druhý, výborne. sa treba poposúvať, druhý. Poď. Nesmie, Vojko, nesmie. Nesmie, pozor za tebou, Liďo. Hej! Ale... Bojí sa, čo z toho je. Áno. Poď Samo ešte, áno Samo, ešte Samo.
Zaisti ho, Ondruško, zaisti ho. Vojte ho, vojte ho. To je ono. Čiaru hraj, Liďo. Čiaru, poď sem, Kubo. Áno, Kubo. Dobrá robota. Výborná, Kubo. Liďo, výborná. Aj Ondruško. Dobre spojenie, to je ono. Nemal tam spojiť. Rozohraj, hraj. Poďte do nábehu, druhý. Daj mu ju. Rob ho 1 na 1. Choď! Tlak! Ešte druhý. Kubo. Pomôž mu. Áno, Kubo. Treba, áno, Kubo. Áno, máš. Áno. Hej. Poď sem. Aj ty, poď sem aj ty. Tam máš, Pepo. Týchto dvoch. Keď chceš, môžeš tam ostať. Keď chceš, môžeš ostať. Len sa rozhoď. Minimálne medzi, poď, minimálne medzi. Tak teraz poď, keď sa ostal, teraz poď tam. Dávaj. Stred, musíš pobehnúť teraz, dávaj. Sadnite si, potom pojďte 10 minút, dobre? Daj mu do čiary! Druhý, pozri sa, druhý. Daj mu do čiary, jednoducho do... Výborná, Liďo, poď, Sarci, aha, už ti nabieha vápno. Pomôž mu. Nechoď tam, Janko, za sebou máš hráča, choď od neho. Musí si poradiť, porád si vápno. Dopredu hraj, domov. Druhá strana. Boha jeho. Návrat. Poď. Vápno, ale pozri, otvorili ste zadok, Vápno, poď. Dano, čiaru hraj, Vápno, poď do čiary, daj mu ju. A rob ho, hop. Alebo daj mu ju. Pozri, do najväčšej žltej diery ide. Do najväčšej žltej diery. Všetci tam stoja, on to tam navedie loptu. Namiesto toho, aby hra počal. Poďte sa rozsvičiť, kde sú len tí dvaja. Daj mu ju! A poď hoci ho a už konečne. Prečo dostrk? Dobre. Adrian, dobre. Nemá niekto vodu ešte? Nemáte vodu ešte? Ne, to som už na tom. Počul si. Tak. Dobre, Majko, vidíš? To je akurát tak do cifera dobre. Laptop, dobre to bolo, ale... Výborne. Dobre. Ešte ďalej, urob si miesto.
To je ona. Dobrá, výborná. A dajú tam. Už je veľa. Sám. Pravý obránce, poď. Pekná má. To je ona, výborná. Nechod tam, Geri, nechod tam. Musí si poradit. Výborná. Potáž, doraz. Choďte tam. Dobrá lopta, Maťo. Poď. Tlak. Výborne, to je ono. Dobrý. Pozri sa, majú na hlave. Pozri sa zase. Čo? Na hlavačku. Musí prehadzovať na hlavačku, vieš, lebo nevie právo. Odtiaľ to vidím, že už si prehadzuje na hlavačku. Lebo nevie právo vystreliť. Pekne. Dajú tam, Davo! Dobrá lopta, jasné. Hovorím, po zemi to tam dávaj. Kubo, nevyhlavičkovávaj. Daj do sliepky. Nemáš obranný zákrok. Poďte. To keďže vyjde. Dobre, ešte jedna. Mirez, neboj sa tej hlavy. Berte loptu, halo! Pozri sa, on sa prechádza, pozri sa. Ide si, loptička, poď sem moja. Mám času, na čo? Však on má čas. My máme čas. Ondruško, ale nechceme hrať góly, Ondruško. Chceme hrať futbal do prdele. Poď do toho. Kubo, poď na tú prvú a tam za hlavičku si najvyšší na ihrisku. Ide tam máme. Hovorím to Kubovi, on to ide druhý Kubo tam. Pozri, a táto 17 nám to od hlavičku. Pozri, na prvú, táto 17 nám to od hlavičku, ale nikoho tam nemám. A za ním tam, perfektná lopta. Kubo, kde ste? Kde ste na tej piči prvej? OK. Doraz. Pak. Dobrá, Kubo. To je rok? Pod vysoko, lebo dojde výkop, ťa prekopne. Pozri sa ten klín. Kto je nápadný? Kto chceš viacej, Klies? Nechcete dať góla? To bude. No dám mu ukáž. Hej, zase do hráča. Poďo, do prdele. A zase, aha, pozri. Dobre. Choďte tam, druhý. Komu tam prihraje? Druhý. Prečo si ju zastavuje? Dončo, ľavá noha. Prečo si ju zastavoval? Ne, Prečo nemohol? ešte rok mali nechať.